pozrime sa na biblický oddiel z Genesis 32:28, tak vyhľadajte si v vašich bibliách tento verš. Bude to taký základný verš, ktorého budeme vychádzať. Len jeden prečítame, vlastne dva. Genesis 32:28 až 29. Toto je Jákobovi a sledujúc Jákobov život, budeme sa zaoberať niekoľkými momentmi jeho života. Pravda, že život bol veľmi rozsiahlý, tak ani nemôžeme to v jednom stretnutí to všetko zakryť, ani nie je náš cieľ. Ale budeme sledovať našu tému hrdinou viery. V čom bol hrdina viery? V čom to bolo? Prvá kniha Mojžišova, alebo Genesis 32:28 a 29. Toto je rozhovor, ktorý mal s mužom, s ktorým zápasil pri rieke Jabok. Ten sa ho pýtal, ako sa voláš? On odpovedal, Jákob. Vtedy on len riekol, nebudeš sa už volať Jákobom, ale Izraelom, lebo si bojoval s Bohom aj s ľuďmi a zvíťazil si. Náš hrdina viery dnes ráno je Jákob. Zo všetkých patriarchov o ňom je najviacej záznamov. Celkovo 15 kapitolí sa celých píše o jeho živote a v niekoľkých iných kapitolách sa len má na mysli, že tam v úzadí je Jákob, i keď nie je menovaný, ale veci nejako implikujú sa aj na neho. Takže vyše 20 kapitolí je zakryt alebo rozsiahli jeho život. Čo v knihy Mojžišovej, alebo prvej knihy Mojžišovej je veľa. Lebo keď spomenieme len prvých 11 kapitolí, ktoré zakrývajú obdobie predpotopného svetu, a to je asi 2000 rokov, tak týchto 15 až 20 kapitolí je veľa. O Noachovi sa napríklad píše, len pre porovnanie, 6 kapitolí, v 6 kapitolách, o Abrahamovi sa píše o 15, Izákovi o 7. Jákob je posledný z troch patriarchov a po ňom Hospodin teraz pripravuje realizáciu vyvoleného národa. To, čo bolo sľúbené Abrahamovi, teraz sa začína viditeľne realizovať. Jákob dožil 147 rokov, najmenej zo všetkých troch patriarchov. A v Biblii je mnoho udalostí zapísaných o týchto jeho 147 rokov. Náš cieľ nie je skrátka prejsť všetky tieto udalosti, ale vidieť, v čom bol Jákob hrdinom viery. A tak dotkneme sa len niekoľko udalostí z jeho života. Jákob bol, písmo hovorí, mladší z dvojčiek. Keď títo dvaja chlapci už boli starší, predpokladáme, že to boli 20-tníci, 30-tníci, 30-tníci minimum, alebo až 40-tníci, Jákob zneužil moment a ukradol svojmu bratovi Ézavovi jeho prvorodenstvo a požehnanie, ktoré malo ísť s týmto prvorodenstvom. Kvôli tejto udalosti celá rodina prišla do problému pre tento klam. Keď sa klam stane rodine, on sa nedotkne len jednej osoby, on zasiahne vzťahy celej rodine, tak celá rodina nejako padla do tejto ťažkej situácii pre klam, ktorý sa stal. Výsledok bolo, že Jákob utiekol z domu pred Ézavovým hnevom k matkýmu bratovi do Háranu, čo je asi 400, možno až vyše, niečo viacej, 400 kilometrov na sever. Majme na mysli, že oni bývali v oblasti Hebronu, čo je dole na juhu, púšti Negev, nižšie od Jeruzalema, tak išlo sa až cez celú krajinu budúceho Izraela a potom na sever. Na ceste z pohoria Hebronu do Betelu prišiel, zdá sa nám, za jeden deň, to bol najdlhší kus, kde chcel čo viacej, čo dlhšiu distanc prejsť, byť čo ďalej od Ézava. Jákob sníval, že Boží anjeli vystupovali a zostupovali rebríkom, ktorý sial až po nebesia. Bol to veľmi divný sen, nikdy také sa mu nesnívalo. A veľmi ho to pohlo. Vo sne sa mu zjavil aj Hospodin so sľubom, že bude s ním a dá mu zem do dedičstva. Toto nebol obyčajný sen.
rýchlo pochopil, že to bolo Božie zjavenie. Toto bol ten istý sľub, čo bol daný Abrahamovi. Ten istý sľub. Jakub bol teraz zmetený, lebo teraz týmto snom vlastne Boh potvrdil cestu, ktorou plánoval celé generácie, aby išli. Koľko bol doma zmetený s tou situáciou a musel výjsť z domu, teraz bol zosilnený s tým, že Boh sa mu prihovoril a potvrdil, že cestu, ktorou ide, bude to dobré. V Harane, keď prišiel o niekoľko dní do Haranu, Jakub stretol Ráchel, čítame udalosti o tomto stretnutí, ponúkol jej otcovi Lábanovi 7 rokov službe pre manželstvo s ňou. Po 7 rokoch, čítame, Lában ho oklamal. Dal mu jej sestru Leu pre manželku. A Jakob, čo robil Jakob? No súhlasil slúžiť ďalších 7 rokov pre Ráchel. 14 rokov slúžil pre svoje manželky. Po 20 rokoch Harane Jakob mal 11 synov, jednu dcéru a bol konečne na ceste domov do Kanánu. Noc predtým, ešte ako sa mal stretnúť so svojím bratom Ézavom, čítame písme v tomto oddieli, ktorý sme teraz prečítali, že Jakob zápasil s určitým mužom pri potoku Jabok, čo je na východnej strane od Jordánu. A tu bol v tomto stretnutí Jakob pomenovaný alebo premenovaný na Izrael, čo znamená ten, ktorý bojuje s Bohom. A potom sme čítali dodané a víťazil. A zvíťazil. Cestovaním cez Kanán, ideme veľmi rýchlo, cestovaním cez Kanán zomrel Ráchel pri pôrode s Benjaminom. Bol to najmladší, Benjamin bol najmladší Jakobov syn, 12. po poradí. Konečne Jakob prišiel k otcovi Izákovi a usadil sa v oblasti pohoria Hebron, odkiaľ vlastne aj odišiel. Ďalšia kapitola jeho života je príbeh s Jozefom. Odchod do Egypta, pobyt v Egypte, čo sa veľmi prelína s Jozefovým životom, o ktorom budem hovoriť budúci týždeň. On bude náš hrdina viery na budúci týždeň. Pozeráme sa našich hrdinov viery cez prízmu, alebo cez tri, fokusujeme sa na tri oblasti. Vierou oni opúšťali, vierou príjmali a vierou sa pozerali do budúcnosti. Pozrime sa dnes ráno. Chceme sledovať Jakoba, ako svojim prirodzeným charakterom zápasil vo všetkých troch oblastiach. Niekto to tak múdre povedal, že ak chceš niečo zničiť alebo zbabrať, snaž sa len správať prirodzene. Rozumieme to? Ak chceš niečo zbabrať, ak chceš si pokaziť vzťahy, ak chceš niečo nedotiahnuť dobre, snaž sa len správať prirodzene. Prirodzene sa nám nechcú robiť veci, nechce sa nám dokončiť, a prirodzene chce sa nám trošku aj oklamať, prirodzene sa stávajú veci podľa našej starej hriešnej prirodzenosti. Tak ak chceš niečo zbabrať, snaž sa správať len prirodzene. Chce sa ti určité veci urobiť, správaj sa prirodzene. Aj máš dobrý recept na zlyhanie. Ale Jakob veľmi rýchlo zistil, že správať sa prirodzene nestačí, lebo Boh prichádza do života človekovho, keď človek sa teraz začína správať nadprirodzene, len pre Božiu prítomnosť v jeho živote. To bolo vtedy, oveľa viacej ešte dnes, keď my vieme o prítomnosti a sile Svätého Ducha v živote veriaceho človeka. Ako Jakob zápasil s týmto svojim prirodzeným charakterom, ktorý nebol celkom príjemný? Nebol. Tak pozrieme sa, čo vierou opúšťal. Pozrieme sa v Jakobovom charaktere, čo on opúšťal. Ja spomeniem len jeden charakter, ktorý bol veľmi typický, alebo jednu vlastnosť, ktorá bola typická pre neho. Jakob bol neúprimný, podvodný a niekto napísal, že bol až prešibaný. Niekto by to ešte ďalej povedal, že bol mazaný viac tými masťami.
Vedel sa prekrútnuť, okrútnuť, twistovať, len aby dosiahol cieľ, ktorý si zakreslil a ktorý si myslel, že bude správny. Genesis 25, 29 až 34. Keď raz Jakob uvaril jedlo a Ézau prišiel domov z poľa, unavený. Toto zdôrazňuje Biblia, že Ézau prišiel unavený. Prišli ste domov niekedy unavený, unavená? Dlho ste pracovali, nevyspali ste sa dobre, mali ste zlý deň. S niekým ste mali veľmi ťažkú konverzáciu, potom ste prišli domov. A mali ste náladu, boli ste super high? Asi nie, nikto z nás. Keď máme zlý deň, zlú konverzáciu, nedarilo sa, nešlo, prídeme domov, nič sa ma nepýtaj. Nikto nech sa ma nič nepýta, lebo je zle. Lebo je zle. Zdá sa nám, že toto bol jeden z momentov, keď Ézau takto prišiel domov. Unavený, extrémne unavený. Povedal Ézau Jakobovi, daj sa mi nájsť z toho červeného jedla. On, poľovník, prišiel, zdá sa, nič neulobil, bol ďaleko, unavený, hladný. Jakob prepoznal tento moment. Mám taký dojem, ako keby som si vedel zamyslieť Jakoba, taký figliarský úsmev. Prišla mu myšlienka. Skúsim to teraz. Možno je teraz dobrý čas. Možno inou príležitosťou by to odflákol, ale teraz, možno sa to teraz podarí. Pozri, on dá všetko za jeden tanier. Skúsim to. Preto sa volá Edom, ale Jakob povedal, dám ti, ale daj mi tvoje prvorodenstvo. Na to povedal Ézau, bez tak už idem zomrieť. Zdá sa nám, že to bol v tom období relatívne mladý chlap. A bol dospelý, ale nebol starý. A toto, že mal pocit, že ide zomrieť, zdá sa nám z únave, možno bol chorý, možno nevieme, čo boli, aké veci boli. Bol depresívny, ja by som ho tak videl, bol sklamaný, depresívny, unavený, hladný, kombinácia všetkých týchto vecí. Povedal si, ani žiť sa mi nechce v takomto stave, ani žiť, dám ti prvorodzenstvo, dám ti, daj mi len tanier, aby som sa najedol, aby som si ľahol spať, čo mám po prvorodenstve, čo mám z toho. A to povedal Ézau, bez tak už idem zomrieť, na čo mi je teda prvorodenstvo? A Jakob povedal, hneď mi to odprisáhaj. A on mu odprisáhal. Tak predal svoje prvorodenstvo Jakobovi za tanier polievky. Na to dal Jakob Ézauovi chleba a mysu šošovice, ten sa najedol, napil, potom vstal a odišiel. My by sme povedali, utrel si ústa, odišiel, predal, zbalil. Tak pohrdal Ézau prvorodenstvom. Ale Jakob tu nezastal. A v tomto svojej, tejto neúprimnosti, podvodnosti, prešibalosti ide ďalej, lebo veľmi chcel túto vec, veľmi chcel toto prvorodenstvo. A toto prvorodenstvo nosilo v tom kraji veľké veci. A prvý v rodine, prvorodený nosí rodinné veci, dedí majetok a tak ďalej. To boli veľké veci a Jakob to chcel. Verím, že ešte ďalšiu vec, ktorú chcel, chcel abrahamovské požehnanie, ktoré malo ísť s prvorodenstvom, lebo bolo tak sľúbené. Ale či bolo aj praktikované. A tak čítame v 27. kapitoli, prvá kniha Mojžišova, o tom, ako Jákob uchvacuje otcovo požehnanie, takže sa preoblieka teraz na Ézava. A toto vidíme, že koľko s Ézavom bol taký moment, ktorý použil je Ézavovú slabosť. Teraz toto bolo ešte viacej plánované, lebo Jákob tu zapojil aj svoju matku do tohto procesu. Toto bolo naplánované, vedelo sa, toto bolo premyslené, išlo sa na to s plánom, dobrým plánom. Vidíme, ako keď sa raz otvoria dvere k nesprávnej ceste, ako ďaleko to potom odíde. Raz, keď sa otvoria dvere a pohne sa nesprávnou cestou, nedá sa to hneď za prvým rohom otočiť a vrátiť. Späť nič sa nestalo, nikdy sa nič nestalo. Raz, keď sa pohne týmto smerom, potom už akoby nebolo návratu. Potom sa vec ide dokončiť. A takto sa vec dokončila, že sa odišlo až pred otca. Oklamalo sa aj otca.
predstavil sa ako Ézau, aby uchytil toto požehnanie, prvorodenstvo a prvorodenie a požehnanie. Chceme sa chvíľu zamyslieť nad týmto. Koľko Jakob chcel toto otcovo požehnanie, zdá sa nám, že toľko Ézavovi nestalo na tom. My sa teraz uvažujeme nad jednou vecou. Keď Jakob chcel to a Ézav nechcel, neurobil náhodou Pán Boh chybu, že dovolil, aby Ézav sa prvý narodil a Jakob druhý? Nemal potom Jakob byť narodený prvý a Ézav druhý? Nepoplietol si to Hospodin Boh? Že proste no stále sa chýba, teraz sa to takto musí opravovať. Teraz to Jakob musí opravovať Božie chyby, lebo chce takéto veci. A ten Ézav, jemu na tom nestojí, nezáleží, nechce, za tanier polievky predal. Jakob, ako by chcel pomôcť teraz Hospodinovi, podobne ako to robili Sára a Abraham, keď si zobrali Hagar, aby sa narodil potomok. Oni tiež opravovali Božie vedenie. Oni opravovali teraz Boží sľub, keď Pán Boh sľúbil a nedal, nevyplnil, tak my to musíme zobrať do rúk svojich vlastných a na tom niečo urobiť, aby sa veci pohli, keď Pán Boh nič na tom nerobí. Izmael, vieme, že bol vždy trňom v pete celej rodine. Až po časi, keď sa aj vrátili späť z Egyptu a tak ďalej, ešte viacej. Podobne aj toto ukradnuté požehnanie celého Jakobovho života, toto bol trň v pete. Tu boli akože potom aj zmierenie prišlo, aj sa vrátili, ale bolo to stále také napäté, stále napäté do konca života. Nikdy sa to nevrátilo do tej miery, ako by sa to nikdy nestalo. Tak ako vy, ktorí ste prešli, sú ako ja, podobne cez nejaké operácie, tak lekári to nejako pozašívali naše telo, keď ho pokrájali. Zriaslo sa to, je to dobre, ale jazva je tam stále. A keď niečo trošku sa viacej natiahnem alebo pokročím, ups, nie to cítim, to je to. Aha, pred toľko rokov to tam bolo. Už to cítim. Tak aj toto stále tam bolo. Nakoniec vysvetlo jedna vec. Všimnime si toto. Snažil sa ukradnúť niečo a tak nosí tú, predstavme si, ukradol tú krabicu, nosí ju niekde. Potom, keď príde na také pokojné miesto, teraz ide otvoriť krabicu, čo ukradol, otvorí a pozrie, prázdne, a tam je nič. Toľko námahy, toľko sily dané ukradnúť tú krabicu a keď ju otvorí, prázdne. Jakob ukradol prázdne požehnanie. Prázdne prvorodenstvo, ktoré sa nakoniec musel aj vzdať. Nakoniec musel odísť. Nebolo tam nikoho, nie že len on. Nikoho tam nebolo s prvorodenstvom. Sice to bolo otcovské požehnanie, prvorodenstva, ale chýbalo tu srdce. Chýbalo tu náplň toho požehnania. Chýbalo tam abrahámovské požehnanie. Pozrime sa na to, čo ukradol vlastne Jakob. Prvá kniha Mojžišova 27, ak chcete si otvoriť, 27, 28 až 29. Pozrime sa na slova, čo hovorí Izák svojmu synovi Jakobovi, čiže Ézavovi. Dajme na mysli, Jakob, čiže Izák tu požehnáva Ézava. On je presvedčený, že toto je Ézav pred ním. Hľa, vôňa syna môjho je ako vôňa poľa, ktoré požehnal Hospodin. Dajte Boh z nebeskej rosy, zo žírnych strání zeme i hojnosť obilia a muštu. A nech ti slúžia národy a kmene sa ti klanejú. Buď pánom svojim bratom, nech sa ti klanejú synovia tvojej matky. Nech je prekliaty, kto ťa preklína, no požehnaný, kto ťa požehnáva. Kto chce byť prvý, teraz snažíme sa krátky koment na toto. Kto chce byť prvý niekde, tak toto bolo požehnanie šité pre neho. Kto chce byť Boží, toto požehnanie je prázdne. Prečo? Pozrime sa na prvú vetu, ktorou je povedané Ézavovi akože.
Hľa, vôňa môjho syna je ako vôňa poľa, ktoré požehnal Hospodin. Izák tu nikde nehovorí, že ty budeš požehnaný, alebo si požehnaný, Ézau, ale pole je požehnané. Ako by to celkom zaobchádzalo osobu, ktorej sa toto hovorí, spomínajú sa požehnané polia. A tejto osobe, ktorá tu dostala požehnanie, dané je, aby bol prvý, aby sa mu klaneli, aby bol pánom, aby... Jednoducho, aby mal požehnanie v tomto prvenstve. Ale žiadne spomienka Abrahamovho požehnania. Verím, že toto bol prvý point, alebo toto cieľil Jákob. Chcel to, čo bolo Abrahamovi sľúbené, to chcel mať po každú cenu. A keď bolo toto vyslovené, neviem, čo on cítil, o čom rozmýšľal, ale Izák nič nespomenul o Abrahamovi. Aj požehnanie, ktoré mal preniesť na svojich potomkov. Znovu hovorím, majme na mysli, že Izák tu požehnáva Ézava a Izák ešte stále vedel, že Ézav Boha nehľadal. A keďže Boha nehľadal, ani mu neponúkal požehnanie, ktoré by bolo od pána. Pred samým odchodom do Cháranu Izák si dal povolať k sebe Jákoba a predsa mu dal to pravé požehnanie, ktoré sa nedalo ukradnúť. Toto požehnanie, ktoré teraz Jákob dostal, nedalo sa ukradnúť nejako. Abrahamovské, bolo to abrahamovské požehnanie. Moje presvedčenie je, že toto požehnanie čakalo na Jákoba bez ohľadu na okolnosti prvorodenstva. Mám taký dojem, že toto požehnanie prvorodenstva malo byť možno dané Ézavovi, ale abrahamovské požehnanie malo byť šité, ale bolo predzvedené pre Jákoba. Toto som muselo teraz vypovedať, lebo Jákob odchádzal z domu a nevedelo sa, či sa ešte niekedy vráti, alebo nevráti, či Izák dožije, ak sa vráti, alebo nie. Tak pozrime sa na skutočný poklad, ktorý Jákob hľadal na nesprávnom meste a teraz vlastne len prinesenie mu pred oči a daný na takýto spôsob. 28. kapitola, verš 3 a 4. Nech ťa všemohúci Boh požehná. Pozrieme sa rozdiel s tým Ézavovským požehnaním, ktoré malujete Ézavovi. Hľa syna, hľa vôňa syna môjho je ako vôňa poľa, ktoré požehnal Hospodin. A teraz Jákobovi, Abrahamovské, nech ťa všemohúci Boh požehná. Hneď z prvej vete, jasne. Hneď prvá veta jasne hovorí rozdiel. Nech ťa všemohúci, aký Boh? Všemohúci Boh požehná. Urobíte plodným, rozmnožíte, aby si sa stal spoločenstvom národov. Nech ti dá požehnanie Abrahamovo tebe i tvojmu potomstvu, aby si zaujal krajinu, v ktorej bývať, ktorej bývaš ako cudzinec a ktorú ti Boh dal, a ktorú Boh dal Abrahamovi. Tak Izák vypravil Jákoba, ten odišiel do Pádan Aramu k Lábanovi, synovi Amorejca Betuela a bratovi Rebeky, matky Jákoba a Ézava. Vidíme, že Jákob klamom získal prvorodenstvo, ale teraz vierou opúšťa. Vierou teraz toto prvorodenstvo opúšťa. To, čo získal klamom, teraz opúšťa z ruky, opúšťa a odchádza. A tak ho tu niet. Niet ho. A prakticky, ako by ho nechával Ézavovi. Zobral, oklamal a teraz ho pustil z ruky a odišiel. A toto je princíp viery, ktorý tu nachádzame. Vierou opúšťal. Opúšťal. Ale to, čo dostal, to sa zmestilo do srdca, ani vrecko nebolo potrebné. Ani sukňa, ani táška nebola potrebná. To, ktoré dostal od Boha, všetko sa tu nás zmestilo. A stadiel to potom vyvieralo von, naplňalo jeho život aj materiálnymi vecmi, o mnoho viacej ako to, čo bolo spomenuté 27. kapitoli. Toto mi pripomína Pavlove slova v 1. liste Korinským 13, kde hovorí, keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, zmýšľal som ako dieťa. Nečakáme od detí, aby sa správali ako dospelí.
A tak keď vyvedú nejaké vec, tak si povie, no deti, čo povedať? Deti. Deti sa tak správajú. Žiť život viery vo svojom prirodzenom a nezmenenom charaktere je ako Jákob, čo naháňal požehnanie. Alebo ako detské a nereálne zmýšľanie, nad ktorým sa dospelý len zasmeje, vedieť, že to je len dieťa, lebo aj to dieťa ešte nerozumie vlastne ani, čo hovorí, čo cieľi, čo plánuje, lebo o krátky čas tie plány sa zmenia, keď pochopí a dozrie. Jakobovo hrdinstvo viery bolo v tom, že chcel veľké veci. Jakob túžil po tomto požehnaní. Túžil po abrahamovskom požehnaní, ale ešte stále nerozumel, že sa toto požehnanie nedá získať klamom, že nedá sa získať tak, že on si s tým niečo dorobí. Urobil istú tú chybu ako jeho starí rodičia, Abraham a Sára, ktorí tiež museli, chceli pomôcť po každú cenu Hospodinovi, aby sa zrealizovali Božie sľuby. Jakobovo hrdinstvo je v tom, že chcel veľké veci, ale nedokázal dôverovať Hospodinovi, že veci sa stanú vtedy, keď Hospodin otvorí dvere. A keď si namyslíme rozbiť dvere, aby sme určité veci dostali, vtedy to možno nepôjde tak. Tak to niekedy robia deti, alebo prirodzene sa človek vie správať. Toto bola viera Jakobova, ale viera, ktorej Jakob potreboval rásť. To, že mal žiadosť, mal túžbu po Abrahamovom požehnaní, to bolo vynikajúce, to bolo dobre, ale v tejto viere potreboval dospieť. Jakob ešte nebol pripravený pre abrahamovské požehnanie. Potreboval opustiť nedospelý spôsob jednania, opustiť netrpezlivosť, opustiť manipulácie ako spôsob dosiahnutia cieľov a podobne. Jakob opustil prvorodenstvo, ktoré ukradol, aby získal abrahamovské požehnanie. Rozmýšľame o nás, každý jeden na nás. Máš niečo, čo by si potreboval opustiť? Máš na mysli niečo, na čo ti Duch Boží poukázal práve dnes ráno? Niečo, čo potrebuješ opustiť? Pred ukončením budeme mať chvíľu na modlitby. Na tiché modlitby. Budeme sa môcť sústrediť na to, čo chceme povedať Pánovi. Pane Bože, potrebujem toto opustiť. Vierou sa prijíma. Čítame písme, ako Jákob prijal. Udalosť 28. kapitoly je o tom, že Jákob odišiel z Hebronu, odišiel až po Betel, a to je jeden deň cesty, zdá sa nám namáhavý, dlhý deň cesty, a večer prišiel tam unavený, ľahol si spať, a to je tá udalosť potom, keď mal sen, čítali sme o tom, ako vystupovali a zostupovali anieli a zjavil sa mu Hospodin. Čítame o tom rebríku, ktorý on tam videl, a po tomto rebríku anieli, čítame, že najprv vystupovali, nevideli ich zostúpiť, ale vystupovali, a potom zostupovali, do ňom zdá sa nám taký pomiešaný, akoby nesprávny rad udalosti, najprv by mali zostúpiť, že, a potom vystúpiť, ale anieli najprv vystupovali. A tu bol potom Hospodin, ktorý len potvrdil to abrahamovské požehnanie, ktoré ešte včera mu povedal Izák. Teraz Hospodin vo sne sa zjavil a hovorí mu to isté. Zopakoval toto požehnanie a tým len povedal, že Izák bol vedený mňou, aby ti povedal tieto veci. Ty si ten, ktorého som si vyvolil. Ty si ten, ktorý bude niesť toto abrahamovské požehnanie. V liste Rimanom v Novom zákone čítame, podľa Božej, len Božia prozreteľnosť bola tá, ktorá vyvolila si jedného z tých dvoch, ktorí boli v maminej maternici, jedného si vyvolil, druhého zavrhol. A to bol Jakob, ktorého si vyvolil ešte predtým, ako Jakob bol prešibaný, ako bol zlý, alebo predtým ešte ako Ézau neposlúchal a provokoval svojich rodičov. Ešte predtým, nič z toho títo dva neurobili a Hospodin si vyvolil Jakoba. Prečo? My musíme povedať, že nevieme. Ale tak si Boh vyvolil. Teraz Hospodin mu potvrdzuje túto vec.
A on povedal nakoniec tohoto všetkého, keď sa Jákob prebudil zo spánku, naozaj Hospodin je na tomto mieste. Ja som to nevedel. Dostal strach a povedal, aké hrozné je toto miesto. Nie je to nič iné ako Boží dom a tu je nebeská brána. A tak odtedy toto miesto dostalo meno Boží dom. Betel. Boží dom. Jákob bol tak pomenoval, čítame ďalej veršok, že on zobral kameň, pomazal ten kameň a povedal, toto je miesto. Toto je miesto, ktoré sa volá Boží dom. Jákob prijal potvrdenie od Hospodina, že ho Hospodin neopustí a že ho veľmi požehná, že ho rozmnoží, tak ako bolo sľúbené Abrahamovi. Jákob bol prvý, ktorý toto abrahamovské požehnanie videl svojimi očami. Jákob odišiel z časnosti, zomrel vo vysokom veku, ale nevidel tie pokolenia, tie národy, ktoré mali z jeho potomstva výjsť. Izák tiež. Izák sa dožil niečo menej, a ja vlastne ešte viacej, ale tiež nevidel z toho veľa. Videl dvoch synov, tí dvaja synovia začínali mať trochu potomstvo, ale nebolo to až tak veľa, koľko potom Jákob videl svojimi očami, ako sa začína Boží sľub realizovať. Prijal požehnanie na poli, keď bol sám. Nemal nič, nepoznal žiadnu dievku, ktorá mohla byť potenciálna manželka, bol bez otcovho majetku, ktorý chcel zobrať. A musíme povedať, že toto bol krok viery. Lebo vierou sa prijíma. Vierou sa najprv otvoria dvere. Vierou sa otvorí ruka, aby Hospodin do tvojej ruky potom položil. Aby sa niečo prijalo od Hospodina, nádoba musí byť prázdna. Ak máte plnú nádobu, ako vám tam Hospodin niečo dá? Musí sa vierou vyprázdniť, aby sa mohlo prijať do tej nádobe. Tak to bolo s Jákobom. Hospodin najprv všetko vyprázdnil. Jákob sa všetkého vzdal, odišiel prázdny. Prázdny. Plné srdce, ale ruky prázdne. Ale viete prečo prázdne? Vidíme znovu v tomto princípe pripravené dostať. Prázdne, aby Hospodin Boh naplnil. Teraz Hospodin Boh začal plniť Jákobov život. Ježiš sa stal v Novom zákone vyplneným tohoto prípadu. On je ten rebrík, čo spája ľudí s Bohom. Svojim učeníkom povedal tieto slova Evanjelium Jána 1. kapitoli 51. verš. Potom mu povedal, veru, veru vám hovorím, uvidíte nebo otvorené a anjelov Božích vystupovať a zostupovať na Syna človeka. On je vyplnený toho a my skrze Pána Ježiša Krista takýto prístup máme k Pánu Bohu. Otvorené dvere. List Židom hovorí o novej ceste spasenia. Hovorí o tom, ako v chráme bola tá opona roztrhnutá a nová cesta bola tam k Bohu. Skrze Pána Ježiša Krista. Otázka, na ktorou sa zamýšľame. Máš svoj Betel? Kde chodívaš na stretnutie s Hospodinom. Nedajme sa oklamať frázou, že Boh je všade prítomný, všade sa môžeme modliť, všade sa môžeme stíšiť. Čo je pravda? Boh je všade prítomný, každé miesto je posvetené, každé miesto môže byť chrám Božím, amen, tak je. Ale máš niektoré miesto, kde vieš nájsť pokoj a sústrediť sa na Pána, aby si prijal požehnanie od Neho. Je nejaké miesto, ktoré ti znamená niečo, že tu si sa stretol s Hospodinom. Máš nejaké miesto, kde vieš povedať, Pán mi prehovoril na tomto mieste. Nie je miesto posvetené. Ale miesto môže mať. Môže mať mnoho toho. Ak nie, daj si dnes času, vyhľadaj miesto, ktoré má symbolický význam pre teba. Chodívaj tam, stretnúť sa s Pánom. Chodívaj sa stretnúť s Pánom na modlitbe. Pozrime sa veľmi skrátka na tretí moment. Jákob sa vierou pozeral do budúcnosti. A to je prvá kniha Mojžišova, 32. kapitola teraz. To je to stretnutie, ktoré sa stalo pri potoku Jabok z východnej strany Jordánu, keď prichádzal z Háranu. Jákob už celá jeho rodina prešla, už previedol aj svoje manželky, svoje deti a on ešte ostal na tejto strane pri potoku Jabok. A
zápasil. Strach, ako sa stretne s Ézavom, či ho Ézav zabije, či nie, a tak posielal dary, čítame tam mnoho zaujímavých vecí, vyhľadajte si a prečítajte si túto udalosť. A teraz tam je muž, ktorý sa ide s ním stretnúť a vyjednávať. Nie Jákob si vyjednal toto stretnutie, ale niekto iný ho vyhľadal presne tam, lebo vedel, že Jákob v takom stave nemôže ísť sa stretnúť s Ézavom. A teraz Hospodin vošiel do jeho života, aby zmenil nie ani Ézava, koľko aby zmenil Jákoba. A Hospodin už pripravil aj Ézava. Z toho, čo sa obával, čo sa bál na každý spôsob, Hospodin už pripravil cesty. Čítali sme tam oddiel, pýta sa ho tento muž, ako sa voláš? Jákob, staré meno. Vtedy on povedal, nebudeš sa už volať Jákobom, ale Izraelom. Dodnes sa krajina tam volá Izrael. Krajina sa nevolá Jákobova krajina. Krajina sa volá Izrael. A toto meno má veľký význam. Toto nie je hociaké meno. Tú krajinu tam boli rôzne mená, ktoré sa používali. Používalo sa meno, že Kanán. Tak znovu po jednom mužovi. Ešte predtým, ktorý bol. Potom sa moderne sa používalo ešte Palestína. Dnes sa mnohí kresťania povedia, že Palestína a tak ďalej. A je zaujímavé, ktoré meno použijeme na tú krajinu. Nie každé meno má svoj dobrý význam tam. Nie každé meno tam dobre sadne. Keď vás by niekto nazval niektorým menom, ktoré sa vám nepozdáva, sa vám nepáči, lebo malo by konotáciu na určitú udalosť negatívnu v vašom živote, nepáčilo by sa vám. By sme mu povedali, nevolaj ma viacej tým menom. Už ma nevolaj tým menom. Ja mám svoje meno. Tak ma volaj, ktoré je pozitívne, ktoré mi je dané, ktoré mám rád. Táto krajina dostala teraz meno po mužovi, ktorý bojoval s Hospodinom, víťazil, ktorý bojoval s ľuďmi, víťazil, pretože Boh bol s ním. Okuliare na pohľad do budúcich dní teraz bolo nové meno. Ten, ktorý bojuje s Hospodinom, ten, ktorý bojuje s ľuďmi a víťazí. Aké máme okuliare na budúce dni? Máme okuliare Božie, vieme sa pozrieť okuliarami Božími do budúcich dní, do budúcich rokov. Na záver tri veci. Božie sľuby budú vyplnené, aj keď človek zlyhá. Máme dojem, že Božie sľuby sú limitované našou čistotou alebo našim hriechom. Ale majme na mysli jednu vec. Božie sľuby budú splnené, koľkokoľvek človek bude verný alebo neverný. Boh si zabezpečí spôsob, ako to príde. Boh si zabezpečí, ak je nutné niektorého človeka aj odstráni, len aby sa Boží sľub vyplnil. Druhá vec. V prípade Jákobovom vidíme jednu vec, ktorá je v Novom zákone zdôraznená. Budeme žať, čo posejeme. Písmo jasne hovorí, že nemôžeš siať kúkoľ a žať pšenicu. Nemôžeš. Ani ja. Nikto. Každý budeme žať, čo posejeme. Náš hriech nás stihne. Kedy tedy? Každá biblická osoba vidíme, že bola príkladom tohoto, že hriech, ktorý sa stal aj v mladosti, prišiel a stihol ho potom neskôr, dávno, aj v pozdných rokoch. Boh je spravodlivý. Hriech bol odpustený, bol očistený, ale následky hriechu prišli. Tretiu vec. Veľká zmena sa deje iba pod Božou mocou, pod plášťou Božej prítomnosti, Božým riadením. Jákob prirodzene jednal, fungoval, veci sa diali, ako sa diali. Až kým Božou prozreteľnosťou pochopil veci a teraz začal jednať takýmto spôsobom. Boh zmenil charakter, vidíme, Boh zmenil meno a veci išli jedným iným riadením, len pretože Boh vošiel na takýto spôsob tej situácii. Jakob bol hrdina viery. Bol človek hriešný, takisto ako ty a ja. Nebol svetý, čo by sme povedali, ako aniel. Niekto povedal, nízko lietajúci aniel, ktorý by nebol ani dotýkal sa zemi. Bol človek reálny, ktorý sa stretával
Jednoducho hrešil. Mal problémy. Mal mnoho problémov. Ako všetci z nás. Ale naučil sa dôverovať Hospodinovi. Uveriť a počítať na Pána v každom čase. Použijme Jakobov model viery. Amen. Posteňme, ukončíme s modlitbou. Predtým, ako sa pomodlím, nechám až si jednu minútu tichosti, aby sme každý nejakú reflexiu z týchto slov povedali Pánovi, a tak o jednu minútu potom zakončím s modlitbou viery.